Ahoj ľudia, ideme testnúť dubajskú čokoládu, zároveň vata. Dobre, ukážeme si ju, počkajte. Tu takáto, počkaj, strihnem to a otvoríme. OK, taká. Je takáto. Otvoríme, Simon otvoril. Trošku, ale by si ju nezlomil, ale. A daj. Dobre, takže máme tu... Je to také rúžové. ASMR. Je to taká vata. Simon, tesni. Tento kusok. Dobre? Idem to ja testnúť. Prečo tu máš väčší? Je to cukrová vata a dubajská čokoláda. Je to fakt dobré, odporúčam. Ešte raz vám ukážem obal. Takýto obal. Ak chcete viac takýchto videí, tak dáte like a odber. Ahoj.